gala večer, na ktorý domáca MMA scéna nikdy nezabudne. RFA premiérovo mierí do Žiliny, kde sa predstavia najväčšie hviezdy organizácie. Neporazený Václav Siva, ktorý zdolal všetky prekážky a vlastní 3 opasky šampióna RFA, môže pridať aj štvrtý. Čo slúbil, to musí aj dodržať. Sebastian Fabšo po výstavnom nokaute Filipa Roubička naplno vyjde zo svojej komfortnej zóny a v Žiline absolvuje svoj debut v MMA. Elitný boxer Martin Prázdny naposledy ukončil Viktora Ujváriho už v prvom kole, na čo bude chcieť nadviazať aj na žilinskej pôde. Rozbehnuté valašské tornádo nemá dôvod zastavovať. Adam Jakubík nabehol na vlnu 2 výhier v rade a nič iné ako ďalšie dominantné víťazstvo pred limitom si ani nepripúšťa. Naposledy vymazal Toporcera, teraz chce ísť ešte o level vyššie. David Martinik sa pokúsi o predĺženie víťaznej šnúry na ceste za vysneným titulom. 19. októbra budú v Žiline na RFA 18 lietať bomby. Ako to celé dopadne, sa dozvieme 19. októbra na RFA 18 v Žiline.